Dámy a páni, vítam vás na poslednom rokovaní v tomto volebnom období, nie na poslednom rokovaní vlády slovenskej. Vláda bude rokovať a pracovať až do dňa, kedy zmysle ústavy po ústave uvedzej koordinárnej rady podá demisiu, takže sa ešte stretneme a určite sa budeme ešte venovať niektorým veciam. Máme pred sebou program dnešnej vlády. Chcem sa spýtať, kto má návrh na doplnenie alebo zmenu programu? Pán minister financí, pán štátny právny ministerstva životného prostredia, pán ministerka školstva, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda vlády, ja mám návrh na zmenu termínov úlohy 51 uznesenia vlády Slovenskej republiky číslo 421/19 na roku na uložení finančnej prostredky od 2. kapitoly všeobecná pokladničná správa na organizáciu zabezpečenia podujatia Európsky olympijský festival mládeže na 2020. Ďakujem veľmi pekne. A ešte jedno potom. Pardon. Druhé mám návrh na uvoľnenie finančných prostriedkov z kapitoly všeobecná pokladničná správa. Jedná sa o havarijný stav mosta na Vážskom kanále v Bilave, kde teda je problém dopravou, je uzavretý tento most do 27. novembra 2018, takže chcel by som to povedať. Ďakujem pekne, poprosím zaradiť oba materiály, máš na pritávni. Ďakujem veľmi pekne, predseda vlády, ja by som poprosil za rezort životného prostredia zaradiť dva materiály. Týka sa to národného programu znižovania emisí Slovenskej republiky a druhý materiál sa týka nízkouhlíkovej stratégie Slovenskej republiky do 2050.